Ďakujem pekne za slovo. Vážené dámy, vážení páni, na Slovensku sa stále ťažšie a ťažšie podniká a živnostníci začínajú byť doslova ohrozeným druhom. Počas celej vlády Roberta Fica sa cez balíčky stále niekomu niečo rozdávalo, no na živnostníkov sa zrejme zabudlo. Robert Fico nezabudne pri každej príležitosti rozprávať o tom, komu čo cez balíčky dal a komu čo cez balíčky ešte len dá. Už menej ale hovorí o tom, kto tie balíčky v konečnom dôsledku zaplatí. A keďže sme s určitosťou presvedčení o tom, že ich nezaplatia ani sponzori Smeru, ani oligarchovia, sme presvedčení, že ich budú musieť zaplatiť živnostníci a ľudia, ktorí vytvárajú hodnoty v tejto krajine, je slušné a je poctivé povedať, že títo ľudia budú musieť mať stále zvyšované dane, aby toto celé mohli utiahnuť. A vidíme, že sa to aj deje cez zvyšovanie daní, cez zvyšovanie rôznych skrytých daní, cez to, ako pribúdajú stále nejaké poplatky, ktoré ľudia, ktorí vytvárajú hodnoty, musia zaplatiť. O to menej ostávajú peniaze na rozvoj podnikania a o to menej ostávajú ľuďom peniaze na to, aby si za ne kúpili tovary alebo služby podľa vlastnej voľby a podľa vlastného výberu. To, ako sa súčasná vláda chová k živnostníkom, v nás evokuje pocit, že vôbec netuší, kto taký živnostník vôbec je. A netuší zrejme ani to, akú významnú úlohu v našej ekonomike zohráva. A preto mi dovolte pár slov k tomu, ako my vnímame živnostníka, ako my v SAS cítime jeho významnú úlohu v našej ekonomike. Živnostník nie je žiadny darmožrač. Je to človek, ktorý sa živí vlastnou prácou a vytvára hodnoty pre tento štát. Tvrdo, často veľmi veľa pracuje, platí dane, platí odvody a tie dokonca za istých okolností aj z neexistujúceho príjmu. Nič od štátu tento človek nechce, ak ochorie a nepracuje, jednoducho nezarába, nikto mu nič neprepláca, nedostáva od nikoho príspevky na stravu, nedostáva od nikoho gastrolístky. Ak si chce zobrať dovolenku, v tomto čase jednoducho nezarába. Mnohí z nich zamestnávajú aj ďalších ľudí a oni sami si nemôžu dovoliť také výhody, aké musia garantovať ľuďom, ktorým našli prácu. Za svoje podnikanie ručia celým svojim majetkom a ak sa dostanú do potiaží, napríklad s nejakou firmou, ako je Váhostav alebo jej podobnou, tak častokrát môžu prísť aj o svoje živobytie. A keďže sú to drobní podnikatelia, ktorí nedisponujú armádou právnikov alebo ekonomov alebo daňových poradcov, tak častokrát v tom boji s nejakým Váhostavom alebo jemu podobnou veľkou firmou, veľkou silnou firmou ťahajú za kratší koniec a tento boj častokrát prehrávajú. V ekonomickom fungovaní sú v rôznych oblastiach znevýhodňovaní. Živnostník je podnikateľ, pre ktorého je takmer nemožné dostať sa k nejakým významným štátnym podporám alebo pomoci, tak ako sa k ním vie dostať napríklad hnedouholná baňa alebo akým sa vie dostať napríklad firma Jaguar. Živnostník sa nedostane ani k daňovým výnimkám, napríklad na vedický výskum a nedostane sa ani k eurofondom, z ktorých benefituje len veľmi úzka skupina veľkých a silných a hlavne vplyvných. Toto sú živnostníci a na nich sa nevzťahujú tieto výhody, takmer sa k nim nedokážu dostať, ale sú to práve tí, ktorí ich platia. Z ich daní sa platia investičné stimuly pre veľké firmy, z ich daní sa platia balíčky. Sme presvedčení, že živnostníkom treba začať venovať veľmi veľkú pozornosť, pretože v našej ekonomike zohrávajú významnú rolu a toto je ponuka SAS. Navrhujeme zaviesť rovnú daň a jej zníženie na 15%. Ďalším opatrením je významné zjednodušenie zamestnávania. Máme pripravenú kompletnú reformu zákonníka práce, ktorý by zamestnávanie významným spôsobom zjednodušil. Neviem, či ste vedeli, že Slovensko je na jednom z posledných miest v štatistike, ktorá vyjadruje, koľko živnostník dokáže vytvárať pracovných príležitostí. Kým u nás živnostník
každý piaty živnostník vytvorí pracovné miesto a niekoho zamestnáva, tak v krajinách, ako je napríklad Nemecko, Rakúsko alebo Francúzsko, je to každý druhý. Už aj tieto čísla hovoria o tom, že u nás je naozaj veľmi veľká bariéra v zamestnávaní a toto jednoducho treba zmeniť. Ďalšou z ponukou SAS je zrušenie pracovnej zdravotnej služby, zrušenie povinného preškolovania vodičov, potom chceme zrušiť povinnosť ohlasovať voľné živnosti na živnostenskom úrade, pretože sme presvedčení, že ak živnostník môže ohlásením vykonávať voľnú živnosť, na ktorú nie je potrebné splniť žiadne podmienky ani povinnosti, tak jednoducho už len faktom, že je zaregistrovaný živnostník, má mať možnosť akúkoľvek voľnú živnosť vykonávať, bez toho, aby musel každú jednu samostatne registrovať, za čo samozrejme platí poplatok. Ďalšie z opatrení, chceme umožniť uplatňovať si daňovú stratu podľa slobodného rozhodnutia daňovníka. Chceme zaviesť odpisovanie majetku podľa slobodného rozhodnutia daňovníka a chceme zvýšiť limit paušálnych výdavkov živnostníkov na 60 násobok životného minima, čo je približne 12 000 eur ročne. Dnes je to približne 5 000, čiže z 5 na 12. A sú to mnohé ďalšie opatrenia v agende 2020, o niektorých ešte budú hovoriť moji kolegovia. Ďakujem. Ďakujem pekne. Živnostníci sú u nás jednoznačne diskriminovaní. Ak živnostník platí odvody 202 eur, dostane rovnaký dôchodok, ako dostane zamestnanec, ktorý spolu so zamestnávateľom platí mesačne 76 eur. Ešte raz 202, 76, rovnaký dôchodok. Živnostníci sú diskriminovaní aj preto, lebo vláda zaviedla odpočítateľnú odvodovú položku na zdravotné odvody, ktorá sa týka len zamestnancov. Nízkopríjmoví zamestnanci teda platia menej, nižšie zdravotné odvody, než nízkopríjmoví príjmoví živnostníci. Vieme aj z medzinárodného porovnania, že naši živnostníci majú ťažšie podnikateľské prostredie, podniká sa im drahšie. Deje sa to, že vláda Roberta Fica vyberie viac peňazí z ekonomiky, aj tým drobným živnostníkom zoberie viac, a potom vydotuje vznik alebo rozšírenie veľkých firiem, ktoré majú v regióne zamestnať ľudí. Ale oni zamestnajú len ľudí z toho regiónu väčšinou a ľudí s určitou kvalifikáciou. Pritom ostávajú regióny s vysokou nezamestnanosťou, s vysokou dlhodobou nezamestnanosťou. A to sú ľudia, ktorí buď to majú ďaleko do fabriky, alebo jednoducho majú inú kvalifikáciu. Tí by sa mohli zamestnať buď sami, že si vytvoria malý obchod, alebo nejakú prevádzkáreň, alebo u niekoho iného, kto z toho regiónu by bol schopný vytvoriť si živnosť. A to sa u nás nedeje. Nedeje sa to z tých dôvodov, ktoré som popísal. A dôkaz, že sa to u nás nedeje, máte na stene premietnutý. Je to tabuľka OECD z publikácie Chýbajúci podnikatelia. Je to čerstvá publikácia Missing Entrepreneurs, ktorá hovorí, že šanca, že sa nezamestnaný stane samoživiteľom, je na Slovensku najnižšia z tých krajín, ktoré poskytli údaje OECD. Čo s tým? Okrem toho, čo už tu bolo povedané a čo ešte bude povedané, tak treba zaviesť odvodový bonus. Ten bude znamenať zjednodušenie odvodového systému, bude znamenať zníženie odvodov, bude znamenať, že niektoré povinné poistenia sa zdobrovoľnia, ako napríklad nemocenské poistenie alebo poistenie v nezamestnanosti, zrušia sa povinné minimálne odvody. To sú také hlavné príklady, ktoré by z odvodového bonusu, ktoré budú motivovať k tomu, aby sa u nás oplatilo viac pracovať, viac zamestnávať. Ďakujem pekne za pozornosť.
Ďakujem pekne za slovo. Popri tých veľkých veciach, ktoré likvidujú živnostníkov, ako sú vysoké dane a vysoké odvody, je tu aj oblasť, ktorú až tak veľmi nevidieť, ale môže byť pre prežitie najmä tých najslabších kľúčová. Je to hlavne likvidácia nezmyselnými pokutami. Poviem príklad. Živnostník viedol účtovníctvo vo svojom vlastnom rodinnom dome, prišla za ním kontrola zo živnostenského úradu. Pýtali si povolenie od hygieny na prevádzku. Povedal im, že na tomu teda hygiena povolenie nedala, lebo sa na to jednoducho takéto povolenie nevydáva. Trvali na tom, tak sa teda dohodli, išiel za hygienou, to je oficiálne úrad verejného zdravia, a tam mu oficiálne odpovedali: na takúto administratívnu prevádzku vo vašom rodinnom dome sa nevydáva hygienické povolenie. Prišiel s tým za živnostenským úradom, no tam aj tak naparili pokutu, a citujem, za to, že ohrozuje zdravie svojich klientov. Takže my priamo v našom programe rušíme pokutovanie za takéto nezmysly a takisto tvrdíme, že pokuty nesmú byť plánovanou súčasťou štátneho rozpočtu, lebo úradníci sú potom chtiac nechtiac motivovaní chodiť po tých živnostníkoch, chodiť po tých malých podnikateľoch a dávať im pokuty za úplne čokoľvek. A výsledkom takéto činnosti je, že za roky 2013 a 2014 ubudlo až 22 tisíc živnostníkov. Naopak pribudlo až 8450 zamestnancov verejnej správy, čiže úradníkov, a znamená to, že za každého zaniknutého živnostníka pribudli dvaja noví úradníci. Toto nádherne teda ilustruje prístup vlády, ktorá likviduje ľudí, ktorí sa dokážu samostatne živiť, a naopak podporuje tých, ktorí sú od nej závislí. Minulý rok bolo naplánované v rozpočte prijatie ďalších 4700 nových úradníkov a tento rok vieme, že budeme prijímať 2500 nových policajtov, napriek tomu, že už máme najviac policajtov na 1000 obyvateľov v Európe. Toto treba rázne zastaviť vo voľbách. Musíme podporiť, a teda zaviesť opatrenia podporu samostatne sa živiacich ľudí. Viete, aj pre nich je to taký obrovský pocit slobody a kontroly nad vlastným životom a oni vytvárajú vynikajúci príklad pre ostatných. Takže musíme podporiť živnostníkov a potom aj naša krajina, potom aj Slovensko bude mať budúcnosť. Ďakujem za pozornosť.